Bajka o myšom sneme. Mačka ustavične prenasledovala myši a mnoho z nich zabila. Myši zvolali veľký snem, aby spoločne vymysleli, ako sa pred mačkou chrániť. Snem trval veľmi dlho. Myši predniesli mnoho návrhov, ale ani jeden nebol dosť dobrý. Nakoniec jedna myš skríkla: Mačka nás preto toľko vždy chytí, lebo ju nepočujeme prichádzať. Preto potrebujeme niečo, čo nás bude varovať vopred, že mačka prichádza. Musíme mačke na krk priviazať zvonček. Vždy, keď budeme počuť zvonček, ukryjeme sa. Tento návrh zožal veľký ohlas a všetci sa tešili, ako sa už budú mať dobre. Tom sa však ozvala jedna stará, múdra myš a povedala: Nápad je to dobrý, ale má niekto z vás odvahu mačke zvonec na krk priviazať? Nik neodpovedal. A poučenie? Nápady, ktoré sa nedajú zrealizovať, nie sú dobré.